tomto videu si ukážeme montáž a prvé spustenie zmäkčovača Hydrosoft Elite Maxi. Čo budeme potrebovať? Sieťový adaptér, bypass, redukcie. V tomto prípade redukcie nepoužijeme, pracujeme colovými trubkami a závitmi. Zmäkčovač, tabletovanú soľ a hadicu na odpad. Pozor, nie je súčasťou balenia. K zmäkčovaču samozrejme vyžadujeme aj jednu elektrickú zásuvku a odpad na kanalizáciu. Poďme teda postupne. Uzavrieme hlavný prívod vody, odpustíme tlak zo systému a až potom začíname rozoberať potrubie. Prvý krok filtrácie je vždy mechanický predfilter. Teda voda z potrubia pôjde najprv do mechanického predfiltra, následne do zmäkčovača a upravená voda do potrubia, teda do celej domácnosti. My už tento filter máme nainštalovaný, slúži na zachytenie mechanických nečistôt. Používame tento filter Cintropur NV280, ktorý nájdete na našom e-shope. Pustíme sa teda do toho. Najskôr odstránime časť existujúceho potrubia. Teraz si poďme zapojiť zmäkčovač. Na toto napojenie použijeme nerezové zvlnené trubky. Samozrejme, môžete použiť aj iné materiály ako pepper či hliníkoplast. Tieto nerezové však umožňujú ohyb a flexibilitu. Na vopred vymeranom mieste pripojíme bypass k potrubiu. Dáme dole kryt a druhú časť bypassu pripojíme k zariadeniu. Časť bypassu pripájame k zariadeniu, zozadu ten sa pripája tu. Pozor, nevynecháme tesnenia. Druhú časť bypassu nasunieme na zariadenie. Do pomoci môžete aj označeniami na bypasse. Šípka K zmäkčovaču je vstup vody, šípka od zmäkčovača je výstup. Jednoducho iba nasunieme. A teraz celé zariadenie nasunieme na bypass potrubia. Teraz zaistíme spojovacím elementom. Spojovací kábel k prietokomeru pripájame takto. Vždy pozor, vždy to zasúvame na stranu výstup. Teraz si správne namontujeme polcelovú odpadovú hadicu. Pozor, pripájame vždy SK páskou a nie rýchlo páskou. Najprv nasunieme na zariadenie a potom na odpad. Odpad sa môže nachádzať až v 2-metrovej výške nad vašim zmäkčovačom, teda pozícia vášho potrubia, odpadového potrubia by vo väčšine prípadov nemala byť problémom. Odporúčame to mať však v samospáde. Nezabudnite všetky spoje dobre dotiahnuť, aby ste sa vyhli úniku vody. Napokon otvoríme bypass na zariadení a za chvíľu máme zmäkčovač spojaznený. Ešte pred samotným spustením však potrebujeme spojiť riadiaca hlavu s horným krytom, adaptérom, nasadiť kryt. Následne je potrebné zariadenie spustiť do prevádzky. A nie je to žiadna veda. Na spustenie musíme urobiť nasledovné. Odblokujeme klávesnicu 2 šípkami. Týmto tlačidlom spustíme spätný preplach. Vtedy opatrne otvoríme ventil prívodu vody. Keď je spätný preplach dokončený, spustíme rýchly preplach. Pri tomto zariadení to trvá 3 minúty. Keď je rýchly preplach dokončený, spustíme ešte napúšťanie solánky. Až potom nasypeme soľ, ideálne 1 vrece, do priestoru solánky. Čiže sem to nasypeme. Zariadenie po 4 hodinách automaticky vykoná svoju prvú regeneráciu. Vždy dbáme na to, aby sme mali dostatočné množstvo soli v solánke.
Nemusí to byť plné, odporúčame však aspoň každé 2-3 mesiace doplňať sol pre účinný a správny chod vášho zmäkčovača. K tomuto zariadeniu je možné si prikúpiť aj detektor úniku vody a dezinfekčný prístroj Živice. Po dokončení regenerácie je zariadenie pripravené na prevádzku. Samozrejme, prvých 24 hodín odporúčame kontrolovať tesnenia, či nám voda neuniká. Ak sa vám video páčilo a chceli by ste aj ďalšie montážne návody, zanechajte nám komentár, o aký montážny návod by ste mali záujem a dajte nám follow.